sa v tráve je, či rastú záveje, s nimi vždy krásne je. Hurá! Už sú tu šmolkovia, smejú sa toľko, až na letá zmenia sa zimy. Maličkí priatelia, s tebou sa veselia, no tak sa aj ty tiež s nimi. Prišli dnes práve k nám, bude to zábava, veď parta šmolkov je taká. Záhadné príhody, zhody aj náhody, to všetko dnes na nás čaká. Už sú tu šmolkovia, smejú sa toľko, až na letá zmenia sa zimy. Maličkí priatelia, s tebou sa veselia, no tak sa aj ty tiež s nimi. Musí byť veľmi elegantný. V tomto plášti na nich urobím dojem. Nemotaj sa tu, Azrael! Všade bude plno tvojich prašivých chlpov. Ja, Gargamel, musím byť hitom sabatu čarodejníkov. Tí budú vyvaľovať oči, keď im privediem živého šmolka. Ty, to je od rady čarodejníkov. Posielajú mi pozvánku. Na sabat čarodejníkov ťa nepozývame a na nejakého šmolka nie sme zvedaví, pretože šmolkovia nejestvujú. Prekliatá rada čarodejníkov, šmolkovia, že neexistujú? Tak ja im pochybovačom jedného ukážem. Čomže? Šťastie nám praje, dnešnú noc bude mesiac v splne, Azrael. Moja veľká kniha Kúziel bude musieť byť ochotná so mnou spolupracovať celý deň. To by sa vám tak hodilo, mňa nepozvať na sabat. Nie jedného šmolka vám ukážem, ale 10. A priletím. Veľká kniha Kúziel. Tajomná kniha kníh, zrať, čo nevie ani mních, zaklínadlámi zver, budí ťa Gargamel. Ako sa opovažuješ budiť ma, čaftavý čarodej? Prepáč, veľká kniha, ale je tu opäť spln mesiaca a ty musíš celý deň plniť moje želania. Vieš, koľko je teraz hodín? Deň znamená deň, čapto šaptavý. Nechaj ma odpočívať. Odpočívať? Ale veď... počkám do rána, veľká kniha Kúziel. Škriepný šalát, ale trpezlivosť ruže prináša. Čoskoro budeme lietať, Azrael. Ticho, sabat sa začína. Dúfam, že nebol pozvaný aj Gargamel. Nemusíte mať obavy, páni. Bola mu expresne doručená správa, aby sa na sabat čarodejníkov neunúval. Teraz už prvý bod nášho programu. Mardar prekrásny nám ukáže nové postupy pri transformácii žabieho princa. Dobré ráno, Spartuš. Najvyšší čas otvoriť oči. Kto ráno vstáva, dobre sa máva. Čerstvé šmoliny sú na raňajky najlepšie. Konečne ráno. Koniec odpočinku. Vstávaj! Kto povie formulku, drzáň drzí? Áno. Tajomná kniha kníh, zrať, čo nevie ani mních, zaklínadlámi zver, budí ťa Gargamel! No dobre, ty obluda otravná. Povedz, čo si žiadaš. Chcem sa niesť na najväčšom vtákovi sveta. Počúvaj dobre, trkva z tvrdohlavy. Na zem kresli stopu pavúčieho kroku. Sviece zapáľ vôkol, aby loj z nich tiekol. Staň si rovno do stredu, nohu ťahaj za hlavu. Dobre, aby to dopadlo, povedz toto zaklínadlo. Hormo, dormo, kloven, roven, zara, avis, pštroris, doven. Hormo, dormo, klovis, roven, zara, avis, pštroris, doven.
Výborne, teraz musíš vzlietnúť. Vzlietni. Rozkazujem ti, vzlietni. Nie. Stoj, pomoc! Dosť, nepočuješ? Dosť! Čo to bolo? Nemám tušenie. Kúsok z toho sa podobal na Gargamela. Zastav, potvora! Hej, zastav! Obráť, to boli šmolkovia, ty trúlo! Stoj, au! 33. bod nášho programu. Predvediem vám, páni, prúto vznecovač ohňový. Prekrásne vypracovaný. Ručná práca? Jak to nás ruší? Veď je to ten trkvas Gargamel. Hlupák, stoj! Čo tu asi chce? Nie! Zmizni, Gargamel! A zober si so sebou aj svojich imaginárnych šmolkov. A viac sa už sem nikdy nevracaj. My sa ešte stretneme, banda čarodejnícka! Nebudú sa mi posmievať. Všetkým im padnú brady, keď im prinesiem plné vrece tých malých modrých myší. Ideme na vec, Azrael. Tajomná kniha kníh, zrať, čo nevie ani mních, zaklínadlami zver, budí ťa Gargamel! Prečo tá obluda nelietala, škriepný šalát? Chcel si sa niesť, nie letieť, pes plešatý. Formuluj presne svoje želania. Chcem lietať. Chcem mať krídla ako obrovský vták. A keď z výšky uvidím osadu šmolkov, strmhlav ako sub sa spustím na tých modrých škriatkov. Nerob tu krik, holohlavý hysterik. No dobre, urob, čo ti poviem. Nakresli tento kruh na zem si hneď, tekutým smradom tvorím zvlhči si pleť. Potrvou plešatou do kruhu vleť, do vzduchu noha ti musí čnieť, tento verš v ústach musíš si mlieť. Navleč ihlu voka šmaka, navleč ihlu voka šmaka, pedál chystáš pre strašiaka. Pedál chystáš pre strašiaka. Strašiak z ťa vták chce mať trať, týmito inštrukciami sa riaď. K drievku koleso si pribiješ, na krídlo látku našieš, keď všetko urobíš, potom sa teč. Počas letu nefajčiť, Azrael. Jasné! Zistia, o čo ideš, keď budú vo vreci. Funguje to! Som špičkový čarodejník, ja letím! A ja! Raste sa, šmolkovia! Čarodejnícka banda, prinesiem dôkazy! Čo je to? Vyzerá to ako veľký vták. Nehýb sa mi, babroško. Letí priamo na nás. Nehýb sa. Došmol prčic, to je Gargamel. Keby si netáhal. Gargamel! Tam sú. Áno, Azrael, už ich vidím. Sú to tie malé modré obludy. Ako môže niekto tvrdiť, že neexistujú? Tatko Šmolka, ja sa bojím. Na strach teraz nemáme čas. Všemajster, pripravte katapult. Tatko Šmolka, nemôžeme šmolkovať, lebo nemáme náboje a bez nábojov je katapult úplne zbytočný. Kto povedal, že nemáme náboje? Papajko, prines tortičky. Toľko to bude stačiť? Dobre sa drž, Azrael. Páď! Útočíme! Druhým páď! Čo to bolo? Páď! Nechaj nás na pokoji, odporný Gargamel. Musím zistiť, či sú aspoň dobré. Šetri náboje, papajko. Ešte nevieme, čo podnikne Gargamel. Ako je to možné, Azrael, že sa tento prekliatý stroj nedá obrátiť? Čo mám robiť? Ja neviem. Strácame výšku. Nasleduje 263. bod nášho programu. Prosím váženého kolegu z Mrazimartie, aby nás zasvetil do tajomstiev... Čo je? To nás ruší. Zasa ten milovník vody, vzdušný pirát. Gargamel sa nikdy nevzdáva. Uvidíte, dubáci. Neopováž sa vrátiť.
Zaklínadlámi zver. Budí ťa Gargamel. Čo je zasa, sopľavý strigvoň? Nemáš lepší lietajúci stroj, ktorý by šetril moje nohy a ochránil ma pred lietajúcimi tortami? Riad sa mojimi príkazmi, trkva stupí. Ja nie som domáci majster. Mám už dosť tvojich príkazov. Lietajúci stroj mi musíš zostrojiť ty, škriepný šalát. Lepší stroj si žiada škockatá kotrba. Hodiny nepoznáš, otravná obluda. Slnko už zapadlo, konečne je tu noc. Nebuď ma, Gargamel, stratil si svoju moc. Babo, počkaj, to nie je fér. Musíš splniť moje želanie. Okamžite mi urob spoľahlivý lietajúci stroj. Nevďačná škriepna šarlatánka, nemyslí si, poradím si aj bez teba. Hromotreskový olej, pomleté preskopoštice, uhloprach, destilovaný ohňový konár, ešte štipku. Čerta, ono to kypí. Pomoc! Čo to bolo? Neviem, ale kúsok z toho sa podobal na Gargamela. Voilà, tvoj portrét, Babroško, je hotový. Ako sa ti páči? Vieš, že neviem? Kúsok z toho sa podobá na mňa. Pozrite sa! To je zasa ten blázon Gargamel. Ešte mu nebolo dosť. Choď pokojne domov, plešatý potápač. Sabat sa práve skončil. To mi nemôžete urobiť, šmolkovia naozaj existujú. Prosím, počkajte tu na mňa, jedného vám určite prinesiem. Máš na to celý rok, Gargamel. Neboj sa, určite ťa pozveme. Len sa musíš dovtedy naučiť poriadne lietať. Dobre, ešte jeden rok počkám, ale potom budete otvárať oči.